Ahojte všetci. Toto video je pre každého, kto má pocit, že posledné 2 roky prespal a vôbec netuší, čo sa za poslednú dobu udialo v oblasti umelej inteligencie. Alebo ešte lepšie, ak máte rodičov, starých rodičov alebo známych, ktorí si myslia, že AI je len niečo zo sci-fi filmov, pošlite im toto video. Dnes sa pokúsime dohnať zameškané a ukážeme si 8 oblastí, kde AI úplne zmenila pravidlá hry. Takže pohodlne sa usaďte a pripravte sa na rýchlo kurz umelej inteligencie. Textová AI. Predstavte si, že máte asistenta, ktorý vám pomôže napísať čokoľvek. Od e-mailov, cez eseje až po celé knihy. Presne to dokáže textová AI. Nástroje ako ChatGPT od OpenAI alebo Claude od Anthropic či kontroverzný čínsky DeepSeek sú revolúciou pre každého, kto pracuje so slovami. Potrebujete napísať profesionálny e-mail alebo vytvoriť kreatívny príbeh? Stačí zadať pokyny a AI to spraví za vás. A musím uznať, že celkom slušne. Alebo minimálne stále lepšie a lepšie. A ak píšete v slovenčine a chcete si byť istý gramatikou, existujú aj nástroje, ktoré vám pomôžu s korekciou textu. Textová AI však nie je len o opravách. Je to nástroj, ktorý vám ušetrí čas a zároveň vám pomôže vyzerať profesionálne. Ja osobne ChatGPT používam v podstate na dennej báze. Ak ale chcete vyskúšať niečo na úrovni a zadarmo, určite vyskúšajte DeepSeek. Verím, že aj v čase, kedy sledujete toto video, je stále dostupný a úplne zadarmo. Či už ste študent, pracujete v kancelárii, potrebujete rýchlo odpovedať na e-mail, alebo sa len pobaviť spontánne vygenerovaným vtipom, textová AI je budúcnosť písania. A to som nespomenul ani zlomok toho, na čo všetko dokážete takýto nástroj využiť. Tak, smelo na to! Obrázky a videá za pár klikov. Predstavte si, že môžete vytvoriť umelecké dielo, dizajn alebo dokonca celé video len tým, že ho opíšete slovami. Keď som tieto nástroje začal používať, myslel som si, že snívam. AI dnes otvára dvere kreatívnym možnostiam, ktoré boli ešte pred pár rokmi nepredstaviteľné. Nástroje ako Midjourney, Ideogram, Flux, Adobe Firefly alebo DALL-E a mohol by som dlho pokračovať, vám umožnia generovať obrázky na základe vašich predstav. Od fantasy krajín až po realistické portréty. Väčšina z nástrojov vám povolí niekoľko generovaní za deň úplne zdarma. Posuňme to ešte vyššie, zo sna priamo do Ivkovho neba. Ako sa dajú generovať obrázky, tak sa dnes už dokážu generovať aj videá. Nástroje ako Runway, Sora, Pika alebo Minimax od Hailuo posúvajú hranice vizuálnej tvorby. Minimax je špeciálne navrhnutý na rýchlu a efektívnu tvorbu multimediálneho obsahu a viete čo? Používam ho aj pri tvorbe týchto videí. Väčšina záberov v našich videách označených ako generované z AI sú práve generované pomocou tohto božského nástroju. Som zamilovaný. No proste stačí opísať, čo potrebujete a AI sa postará o zvyšok. Od vizuálov až po animácie. Tieto nástroje sú revolúciou nielen pre profesionálnych dizajnérov či tvorcov obsahu, ale aj pre ľudí, ktorí nemajú žiadne skúsenosti s grafikou alebo strihaním videí. A aj napriek tomu, že to rozbehlo neuveriteľný problém s fake videami, nakoľko zrazu viete vytvoriť napríklad kadekoho s kadečím, aj napriek tomu sa neviem dočkať toho, čo ešte prinesie čas aj v tomto odvetví. Zvuk a hlas. AI dnes dokáže nielen písať a kresliť, ale aj hovoriť. A to tak realisticky, že by ste často nerozoznali rozdiel od skutočného človeka. Eleven Labs patrí medzi najlepšie nástroje na generovanie prirodzených hlasov, ideálny na dubbing, audioknihy či podcasty. Určite ste aj vy zachytili rôzne videá o zaujímavostiach alebo rôzne amatérske YouTube reklamy, ktoré sú všetky nahovorené jedným hlasom. Tému má napríklad také hnusné reklamy. Presne takýmto
spôsobom nám pomáha takýto nástroj. A čo hudba? Pri tvorbe podmazových skladieb pre tieto videá používam nástroj Suno, ktorý dokáže vygenerovať hudbu presne podľa nálady alebo štýlu, aký potrebujem. Tieto technológie nie sú určené len pre profesionálov. Využívajú ich aj bežní ľudia, ktorí chcú experimentovať s hlasom alebo hudbou. Tieto AI nástroje sú naozaj len nástroje, tak ako gitara alebo klavír. Treba sa s nimi naučiť pracovať a nie vždy dosiahnete dokonalý výsledok, ale stojí za to aspoň vyskúšať. Samozrejme, skutočnú hudbu od garážových kapiel až po naozajstnú filharmóniu nám to nenahradí. Myslím tým hĺbším spôsobom, teda podľa môjho názoru. Produktivita. AI nie je len o kreativite, ale stáva sa vašim spoľahlivým pomocníkom v každodennom živote. Notion AI vám pomôže efektívne organizovať projekty, zatiaľ čo Trello AI uľahčí tímovú spoluprácu. Do hry vstupujú aj pokročilejší AI asistenti ako Perplexity a Google Gemini. Sám už nejaký čas používam Perplexity a musím uznať, že ma príjemne prekvapil svojimi schopnosťami. Dokáže toho oveľa viac, než len odpovedať na otázky od plánovania až po riešenie komplexných problémov. Keď porovnám tieto nové AI nástroje s klasickými asistentmi ako napríklad Siri, rozdiel je značný. Siri síce zvládne základné úlohy, ale často narazí na svoje limity. Nové AI systémy sú oveľa všestrannejšie a inteligentnejšie a ešte len na začiatku. Tieto nástroje vám už dnes môžu ušetriť veľa času a znížiť stres každodenných povinností. Sú navrhnuté tak, aby ich mohol používať skutočne každý. Či už si vyberiete Perplexity, Gemini alebo iného asistenta, výsledkom by malo byť menej chaosu a viac priestoru pre veci, ktoré máte radi. Je na vás, či sa rozhodnete využiť potenciál týchto nových technológií. Môžu vám otvoriť dvere k efektívnejšiemu a pokojnejšiemu životu. Vyhľadávanie a výskum. Ak ste niekedy strávili hodiny hľadaním správnych informácií, už spomenuté Perplexity AI je nástroj, ktorý vám zmení život. Na rozdiel od klasických vyhľadávačov vám poskytne jasné odpovede spolu s citáciami zdrojov, takže presne viete, odkiaľ informácie pochádzajú. Používam Perplexity aj pri písaní týchto scenárov. Umožňuje mi rýchlo nájsť fakty, sumarizovať články a porovnať rôzne pohľady na tému. Tento nástroj je ako dokonalý Google, alebo to, čo by som si od nástroju ako Google predstavoval v dokonalom svete. Môžete sa ho pýtať absolútne praktické otázky, napríklad na svoje auto, na veci, ktoré si chcete kúpiť, kde ich kúpite lacnejšie, čo bolo skôr sliepka alebo vajce. Proste tomuto nástroju sa medze nekladú. Je ideálny pre študentov, výskumníkov alebo kohokoľvek, kto potrebuje spoľahlivé a aktuálne informácie. S funkciou ProSearch dokážete klásť doplňujúce otázky a poskytnúť ešte detailnejšie odpovede. Tak možno to ešte skúste pozrieť, aby ste už nikdy nemuseli blúdiť internetom, pretože Perplexity AI vám dá všetko, čo potrebujete, rýchlo a prehľadne a o to skôr, odkedy spustili už spomenutého AI asistenta, ktorý síce má ešte svoje muchy, ale naozaj mám vo svojom smartfóne niečo, čo mi dokáže na moje hlasové zadávanie vyhľadávať, plánovať, pripomínať, reagovať na to, čo mám otvorené a mnoho ďalšieho. Už sa cítim dosť zapredane, tak dúfam, že mi za toto dajú aspoň doživotnú proverziu zadarmo. Ale vážne, tento nástroj je perfektný. Programovanie a kódovanie pre každého. Programovanie už nie je len pre IT géniov. Vďaka AI sa do kódovania môže pustiť takmer každý. GitHub Copilot je skvelý nástroj, ktorý píše kód za vás, opravuje chyby a navrhuje riešenia na základe jednoduchých pokynov. Predstavte si, že chcete vytvoriť web stránku alebo aplikáciu, Copilot vám pomôže zvládnuť základy a ušetrí hodiny práce. A nie len to, aj chatboti ako ChatGPT dokážu generovať kód alebo vysvetliť programátorské koncepty, čo je ideálne pre začiatočníkov. Stačí im položiť otázku alebo opísať, čo potrebujete a AI vás nasmeruje správnym smerom. Tieto nástroje nie sú len pre profesionálov, sú ideálne aj pre tých, ktorí chcú objaviť svet kódovania bez stresu. Z AI je programovanie dostupné pre každého a otvára nové možnosti pre kreatívne projekty. Personalizácia.
Určite ste si všimli, že na sociálnych sieťach sa vám zobrazujú príspevky, ktoré vás zaujímajú najviac. Za tým všetkým stoja algoritmy poháňané umelou inteligenciou. Sledujú, čo lajkujete, komentujete alebo na čo sa dlhšie pozeráte a na základe toho vám odporúčajú obsah, ktorý vás pravdepodobne zaujme. Či už ide o videá na TikToku, príspevky na Instagrame alebo články na Facebooku, AI rozhoduje, čo uvidíte ako prvé. Na jednej strane je to skvelé, dostávate obsah, ktorý vás baví, ktorý je zaujímavý, je vám proste šitý na mieru. Na druhej strane však tieto algoritmy môžu vytvárať nárazové bubliny, kde vidíte len to, čo potvrdzuje vaše presvedčenia. Tým pádom to do väčšej či menšej miery dokáže formovať vašu realitu a pohľad na svet. Aj pri tvorbe tejto televízie som si uvedomil, aké dôležité je pochopiť, ako tieto algoritmy fungujú. Pre mňa je dôležité, aby fungovali v môj prospech. Preto sa snažím dávať pozor, čím krmím svoju myseľ, keď ma hypnotizuje smartfón. Budúcnosť AI. Čo nás čaká? Umelá inteligencia za posledné roky spravila obrovský pokrok, no je to ešte len začiatok. AI sa stále viac integruje do každodenného života, od automatizácie procesov až po kreatívne odvetvia. Napríklad nástroje ako ChatGPT 5, ktoré sa očakávajú v blízkej budúcnosti, sľubujú ešte pokročilejšiu interakciu a schopnosti. Sám som zvedavý, akú podobu raz dokážu dosiahnuť, najmä keď zohľadníme obrovský konkurenčný boj, ktorý práve neuveriteľne naberá na sile. AI už teraz pomáha v zdravotníctve, vzdelávaní a dokonca aj v riešení globálnych problémov, ako je napríklad klimatická zmena. Ako by to dopadlo, keby sa to celé zvrtne, som riešil v januárovom videu o možných koncoch sveta. Budúcnosť umelej inteligencie je plná možností, ale zároveň prináša otázky o jej etickom využití. Je na nás, aby sme túto technológiu používali rozumne a zodpovedne, pretože to, čo dnes vyzerá ako sci-fi, môže byť už zajtra pokojne realitou. Ďakujem vám, že ste si toto video dopozerali až do konca. Naozaj ho skúste poslať niekomu, o kom viete, že určite revolúciu AI zaspal a nemal by, pretože na tomto svete ešte pár 10 ročí bude a nebude sa stíhať čudovať, ako sa svet mení. Ak nás chcete podporiť, môžete nás sledovať aj na Hero Hero len za 3 € mesačne a získate prednostný prístup ku všetkým videám hneď, ako ich vyťahneme z pece. Budú ešte horúce. No, nebudem to už viac naťahovať. Ja som Ivčo, toto bola Šovka 8 a my sa vidíme opäť pri ďalšom videu.